Spojím si chodidlá k sebe a teraz tam mám ruky v bok. Vytiahneme nohu po krčení a budeme nohu naťahovať dopredu. Zaflexujem chodidlo, skúsim spevniť brúško, nezakláňať sa dozadu, ale naozaj sa vyťahovať za temenom hlavy do výšky a tú nohu skúsim vyťahnuť ešte vyššie. Napnem stiehno, silné stiehno, silná zaflexovaná noha. Ma drží a dýcham. Nádych a výdych. A pomaličky ju uvoľním. Prejdeme na druhú stranu, opäť v pokrčení. Môžem si vymeniť ruky, že si spojím dlane. Pritiahnem grúdniku, ostré lakte. A pomaly dopínam nohu v kolene. Dýcham. Choďte tak, ako vás tá noha pustí. Je to ťažké. V začiatku môžete mať ju nižšie. Postupne časom ju vytiahnete čo najviac hore. Sľubujem. Pomaličky uvoľním a vrátim. A ešte si dáme chodidlo v pokrčení. Si ho takto vytiahneme nad koleno. Nepoložím na koleno, ale kúsok nad. Tak, aby sme zase mali chodidlo zaflexované a otvárali koleno do strany. Tak, spojím dlane pred hrudníkom. Nádych a s výdychom skúsim ako v stoličke. Tú váhu tela dávam teraz dozadu, sadám si na stoličku. Podsadím jemne pánvu. Pozriem pred seba. A skúsim to koleno ťahať k zemi, otvárať ho. Pomaličky vrátime do stoja. Ups. A uvoľníme. Všetko sa snažíme robiť naozaj takým ťahom. Nič zbrklo, lebo potom sa z tej rovnováhy vždy rozhádžeme. Takže ľavá strana. Opäť si preložím ako keby nohu cez nohu, ale nad koleno. Spevníme sa. Otváram koleno do strany, otváram bok. Dám si dlane pred hrudník. Nádych a s výdychom sadám si na stoličku. Opäť pracujem s jedným nehybným bodom. Vtiahnem brúško. Vystriem chrbát. Ramená od uši dole. Otváram koleno, ťahám ho k zemi. A pomaly s nádychom vyťahujem hore. Uvoľníme nohy. Natočím sa opäť k podložke. Nádych. A hlboký predklon, výdych. Iba si dáme dlane ku chodidlám, pokrčíme nohy v kolenách a vyvesiť sa na celý hrudník. Chytím sa za lakte. Uvoľnite chrbát, uvoľnite krčnú chrbticu. Kývkam dopredu ako áno. Na stranu ako nie. Rovný chrbát, natiahnem sa. Odkrčíme nohami na šírku podložky, prsty smerujú von a prejdeme do hlbokého podrepu. Opäť si zrovnajme nohy tak, aby sme mali celé chodidla na zemi. Kľudne si sa tu uvelepte, ako potrebujete. Kto nedočiahne chodidlami na zemi, pomôže si napríklad yoga blokom. A? Alebo si dajte vankúš pod zadok, čokoľvek doma nájdete, tak aby ste tie chodidla mali naozaj celú plochu na podložke. Tak. A otláčam tie lakťami kolena na stranu. Vyrovnávam chrbátik, dlane pred hrudníkom, vyťahujem sa za temenom hlavy do výšky. Dýcham. A pomaličky uvoľníme a sadneme si na zadok. Tak.